Takže ich tu srdečne vítame. A pán Zošák s koníkom, gaštankom. Takže vidíte, divákov tu máme ozaj z rôznych kútov. Pomaličky, pán Zošák, niekedy je možno lepšie. Že sa niečo nestalo, pozor na pršteky. A pomocníka mu robí Štefan Roman Štefan. Nie sú tam traja, ale dvaja. Cez retardér. Tak koník je vždycky pokojnejší, áno, presne. Keď si uška dá dopredu, pozrie si, kadiaľ má kráčať. Takže vždycky na tom retardéri je dobré, keď ten furman nechá toho kôňa si pozrieť, kadiaľ má stúpať a vtedy to spolu im ide o hodne lepšie. Goeiedag België. A Gaštanko bere ďalší klad. Stojte, Štefan Roman. Perfektne, áno. Sú mladí furmani, plní sily a energie. Reťazka je odopnutá a do cieľa. Uvidíme, aký bude výsledný čas tejto trojice.